Tak, přátelé, ďalší týždeň a průběžná informace. Mám všechno zatmelené finishem, to znamená finish pastou. To už je v podstate iba na tom, že to treba jemnou linkou prebrusiť šmirglem, alebo teda tou bruskou ruční, už ne elektrickou, takže fakt už to chce len doladiť pár detailov a môžeme malovať. Nicméně nechám to teda vyschnúť. Dobrá správa je, že z objednaného sadrokartónu, ktorý som si vypočítal, mi zbyl pouze jeden jediný kus, takže dokázal som sa docela dobre trafiť. Samozrejme pre vás mám informácií tak, aby ste to zvládli aj bez toho jedného kusu. A bude to k dispozícii v rámci seznamu materiálu. Teď som sa rozhodol, že tento týždeň by som rád prichystal terasu a oplechování kolem žaluzí, pretože ať nám do toho neteče zbytočne. Tento týždeň mal byť krásne, takže som si vybral počasie na prácu venku. Tým pádom vlastne tento týždeň odskúšam moju novú svářečku a som zvedavý, jak sa s ňou pracuje. Takže to budete vidieť takisto. No a musím pořídiť ešte nejaké desky, respektíve prkna, respektíve late, ktoré dáme ako dekoráciu vlastne sem zvenku. Takže dneska to bude, alebo tento týždeň to bude takový železo dřevěný, no a pak možná příští týden by sme mohli, pokud sa všechno podarí, vymalovať a môžeme stiahovať nábytek. Tak, vymýšľam teraz systém, jak udělat otváraciu terasu, alebo zatváraciu. Tak, z dvoch profilov rôznych. Toto máme 30 na 60, toto je 40 na 20.
som si spravil vlastne dve takovéto konzoly. Pre mňa je dôležité, že keď sa to zdvihne do tej polohy vlastne hornej, tak v tej hornej polohe mi tá deska nesmie zavádzať. Takže takto budeme vlastne v hornej polohe, tá deska bude z tejto strany a tu už zase bude pokračovať z tejto druhej strany, už bude pokračovať ďalšia deska. Takže aby sa mi nedotýkali, táto deska musí byť nad touto. A zároveň nesmiem vyčuhovať cez tento profil. A druhá vec, nesmie mi zavádzať vlastne lišta na žalúzie. Takže troška komplikované, ale s čím by som si ja neporadil, že? Takže no. Teraz sa už pomalinky rysuje a najdôležitejšie bolo chytiť si vlastne nejaký ten systém a nicméně mám to prichystané, teď si to jenom privařím a tím tam. Super hračka, ale k tomu možná ještě někdy víc. A nicméně jdem na to.